No eškere Slovensko. Čaute, tu je Sliminko a dneska to bude o politike. Nebude to ľahké, ale musí to prísť. Prajem vám všetkým pekný deň Ústavy Slovenskej republiky. Do predčasných parlamentných volieb na Slovensku zostáva 29 dní. Teším sa, že mladý prejavil záujem a dúfam, som ho moc neodradil. Politika dokáže byť krásna a hlavne pestrá, keďže v nej môžeme vyjadrovať a presadzovať názory snáď každej vzorky populácie. Len na Slovensku sme staknutí na populizme. Nevravím, že to podobne nie je aj niekde inde vo svete, ale vravím, že keď nepočítame Afriku, keď porovnáme väčšinu ostatných krajín, tak v nich lídri politických strán napríklad dokážu o mnoho viacej prijať zodpovednosť za svoje skutky. No a čo sa týka nejakého politického spektra, kde by sme mohli politikov alebo politické strany zaradiť, už dávno to nie je čierno-biele a jednoduché. Častokrát už názory politických predstaviteľov dokážu byť veľmi individuálne. Avšak pre potreby tohto videa, vzhľadom na aktuálnu situáciu a akútne potreby Slovenskej republiky, budeme zaraďovať jednotlivé politické strany, ktoré spomenieme v tomto videu, do nášho špeciálne vytvoreného kompasu. Na osi X budeme určovať, či je naša politická strana bližšie k východným štýlom riadenia krajín, alebo práve skôr uznávajú európske hodnoty. No a na osi Y tu budeme mať na jednej strane milovníkov korupcie, ohýbania právneho systému našich ľudí, politizovania silových zložiek štátu a podobné voľnočasové aktivity. Na druhej strane budú stáť politici, ktorých vnímame ako poslov dôstojnej politickej kultúry, verejnej diskusie a transparentnosti. Toto video je apolitické a sú v ňom použité iba fakty. Avšak ešte pred začiatkom by som chcel reagovať na jeden narratív, ktorý ma vlastne asi hnevá. Ľudia, čo nejdú voliť, samozrejme užite si sobotu, ale prosím vás, nehovorte, že sa vás to netýka. Pokiaľ ste napríklad daňovým rezidentom na Slovensku, alebo tu čokoľvek vlastníte, čokoľvek sa tu snažíte robiť, alebo tu žije vaša rodina, pokiaľ nie ste totálne sebeckí, tak sa vás politika bohužiaľ dotýka. Aj keď tu máme tú stigmu, že je to vlastne nejaký špinavý biznis, ktorý nech zavolíme hoci ako sa otočí proti nám. Braško, celé je to Matrix, keď ideš voliť, tak iba podporuješ Matrix, oni ťa vtedy chytia, keď nepôjdeš voliť, nič sa ťa netýka. Tí, čo nešli voliť, majú lacnejší benzín. Je to OK neísť voliť, ale hovoriť, že sa ma to netýka, je len, že máš málo informácií o tom, ako veľmi sa ťa to týka. V tomto videu chcem naozaj iba v krátkosti kvôli blížiacim sa parlamentným voľbám predstaviť nejaké fakty o stranách, ktoré v prieskumoch vyzerajú, že majú najväčšiu šancu sa dostať do parlamentu. Aby som potom mohol povedať, že som vám to hovoril. Samozrejme, ako každé volebné obdobie, určite tu máme veľa prvovoličov, ktorí môžu voliť z emócie. Nevravím, že môžu niečo proti miliónu dôchodcov, ktorých tu máme. Mládež je budúcnosť a pokiaľ tu konečne nezačneme jedného dňa budovať politickú kultúru a pekne si hovoriť veci ako sú, tak ja neviem, tak asi naozaj to nikdy nedokážeme. Smer SSD. Áno, kedysi to bola iba sociálna demokracia. Dnes je to slovenská sociálna demokracia. To je špeciálny druh, v ktorom vlastne niečo platí a niečo nie. Ale ako som už spomínal, politické spektra sú už dnes veľmi zložité, každý si vymyslí nejaký konkrétny názov svojej ideológie. Základné hodnoty sociálnej demokracie sú spravodlivosť, rovnosť, ale napríklad aj sloboda a solidarita, čo je, ako možno už viete, názov jednej z politických strán na Slovensku, ktorá sa označuje za liberálnu. Táto strana si zase slovíčko liberálny vysvetľuje ako to, že každý má právo rozhodnúť sa na to, ako veľmi bude znečisťovať našu planetu. Na diabolských liberálov sa v dnešnej dobe dosť často nadáva. Prečo sa však na nich môže nadávať? Lebo žijeme v liberálnej demokracii, čo nám zaručuje to, že každý občan bez výnimky má právo ísť voliť. To, že moc v štáte je rozdelená medzi viaceré inštitúcie. To, že tu máme politický pluralizmus. To, že rešpektujeme medzinárodné zmluvy, to, že tu je zákonnosť, ochrana základných práv a slobôd. Tieto veci sa vám nepáčia? Nevravím, že definícia slovného základu liberál je v týchto prípadoch rovnaká. Ide o to, z čoho to vychádza. K Smeru môžem iba povedať to, že slovenský volič veľmi rýchlo zabúda. A nielen zabúda, ale taktiež si neuvedomuje súvislosti v kontexte. Na základnej škole to volajú, že naše deti majú problém s čítaním, s porozumením. V skutočnom svete je to však o mnoho väčší problém. Keby im však zlepšíme školstvo, už
by nás asi nezvolili. Dôkaz, že zabúdame, nie je len napríklad kauza Gorilla, ktorá dokazuje to, ako si elity nášho štátu robili biznis na privatizácii. Politickí aj nepolitickí aktéri z tejto kauzy stále chodia po slobode a aj keď sa to stále vyšetruje, je takmer určite nepravdepodobné, že sa voči niekomu vyvodí zodpovednosť v plnej výške vzniknutej škody. Pánovi Haščákovi sa dokonca Slovenská republika už ospravedlnila a podpísali to predsa len nakoniec tí liberáli. Ale tiež asi zabúdame aj na smrť novinára a jeho snúbenice, ktorí opustili tento svet len kvôli tomu, že už tu fungoval systém našich ľudí a viacero individuálov tu malo už pocit, že nikdy nebudú potrestaní, nech spáchajú akýkoľvek trestný čin. Pár z nich si to myslí dodnes. A to len kvôli tomu, že ľudia, ktorí robili nelegálne činnosti, mali vplyv skrz politických nominantov na dôležité útvary, napríklad polície, kde dokázali ovplyvňovať živé kauzy, tzv. Backdoor. Tu vlastne nejde o voliča. To je to. Smer však vlastne všetci veľmi dobre poznáme. Za posledné roky je to totiž strana, ktorá tu vládla najdlhšie obdobie. V ich najsilnejších tzv. Červených rokoch ovládali doslova každý dôležitý rezort. Smer bol od roku 2006 až do roku 2020, keď nepočítame prestávku od roku 2010 do roku 2012, vláda Ivety Radičovej, Ríško neudržal balónik, tak tu máme 12 rokov takmer nepretržitej vlády Smeru a ľudí nimi ťažko ovplyvňovanými. Poviete si však, naša krajina predsa ako tak fungovala, možno sa kradlo, ale aspoň veci fungovali. Viete, Slovákom asi stačí, že im teče doma voda a majú suchú kôrku chleba. Keďže v týchto rokoch sme na svete pociťovali globálny ekonomický rast, hoci čo sa začalo, tomu sa darilo. A teda aj keď Smer dropol hociaké zbytočné a vlastne možno aj zlé fiškálne opatrenie, nakoniec to všetko skončilo dobre a ľudia mali za tých pár rokov pocit, že kvalita ich života sa zlepšila, pretože áno, zlepšila sa, pretože sa drasticky zlepšovala všade na svete. A toto je to obdobie, kedy sme mali z toho vyťažiť čo najviac, lenže namiesto toho, aby naša krajina prosperovala ako celok, sa populisticky uplácali skupiny obyvateľstva, ktoré boli demograficky najpočetnejšie a najvýhodnejšie ich osloviť a za oponou sa vybraným ľuďom rozdeľovali milióny eur, ktoré mali ísť do chodu tohto štátu a do projektov, ktoré sa v ňom realizujú. Dnes je však situácia taká, že pravdepodobne drvivá väčšina orgánov činných v trestnom konaní môžu konať nezávisle a samozrejme v medziach zákona a z dostupných dôkazov pravdepodobne budú môcť vyšetriť niektoré z týchto machinácií, ktoré sa počas týchto rokov diali. A nejde len o vyšetrenie kauz, ktoré sa možno diali za éry Smeru. Ide o vyšetrovanie každej jednej kauzy, ktorá sa hocikedy stala a ktorá sa ešte hocikedy stane pod taktovkou hociakej politickej strany. A samozrejme, že sa bránia a sú nervózni. Jediná cesta, ako to rozuzliť, je, že sa to všetko vyšetrí a vyšetrí sa to zákonným spôsobom. Nie tým, že niekto niekomu odovzdá úplatok za to, aby sa to neriešilo, ale normálne sa na to môžu vyjadriť odborníci, ktorí sa na to majú vyjadrovať a rozhodnú o tom nestranné súdy, ktoré sú nezávislé od politickej moci. A áno, môžeme vidieť, že sa nám tu v rámci polície bije jeden systém s druhým, avšak postupy môžeme rozdeliť jedine na zákonné a nezákonné. To, že sa nás to dotýka, nemali sme robiť zlé veci. Týmto politikom ide o veľa a budú sa veľmi snažiť, aby získali potrebnú moc a potrebné mandáty, ktoré im v tomto hektickom období môžu zabezpečiť aspoň čiastočnú imunitu, ako sme už mohli vidieť v minulosti. Chcem dať shoutout random typkovi z Redditu, ktorý zazdielal tento dokument, v ktorom teda určite vlastne nie je všetko. A kauzy sú tam dokopy za tie roky vyčíslené na hodnotu vyše 5 miliard eur. Miliarda má 1000 miliónov, keby to stále niekto nechápal. Financovať napríklad celé naše školstvo jeden rok stojí necelé 2 miliardy. Takže možno keby nám ľudia zo a blízky Smeru neukradli tieto miliardy, naše deti sa mohli mať trochu lepšie. Smer je strana, ktorá tento štát okradla o miliardy eur. Vymýšľajú si dezinformácie o tom, na koho môže byť prepojený policajný prezident, na ktorú politickú stranu. Pritom oni majú v strane bývalého policajného prezidenta, takisto ako aj s bývalým ministrom pádrom vnútra. Určite, keby vyhrajú voľby, určite by ich nedosadili tam na tie miesta a určite by nespolitizovali tie inštitúcie, ktoré by obsadili. Takže častokrát aj keď Smer hovorí, že nejaké vyšetrovanie je skorumpované alebo ovplyvnené, minimálne vychádzajú z toho, že vedia o tom, že tam je tá možnosť a ak to vieš. To je jak keď tvoj mladší brat zistí, že tá váza, čo máš, aj buble. Pomenovanie mafiáni
Neviem, či sa mi to moc páči, aj keď je to už so Smerom dosť spojené, mafiáni by sa urazili. Myslím, že to množstvo toho, čo tu napáchali a toho, čo ukradli a spôsobili, pritom je jednoducho mafia slabé slovo. Smer je vlastizradná teroristická organizácia. Progresívne Slovensko. Táto liberálna strana sa snaží priniesť dôstojnú politiku na Slovensko. Už v minulých voľbách sa uchádzala o hlasy voličov, avšak pár mesiacov pred voľbami jej postup bol trošku hektický, spojila sa s ďalšou inou stranou. Keď sa spojíte s nejakou ďalšou stranou a vytvoríte koalíciu, potrebujete dostať od všetkých voličov na Slovensku aspoň 7% hlasov, nie 5% na to, aby ste sa dostali do parlamentu. No a dostali 6,9. A tak Progresívne Slovensko posledné obdobie bola síce mimo parlamentná strana, avšak jeho názov sa často skloňuje, keďže nielenže neskôr ho joinol poslanec Tomáš Valašek a tým pádom mali zastúpenie v parlamente a mohli predkladať zákony a hlasovať a vyjadrovať tak tým svoje názory. Ale zároveň naša súčasná prezidentka pani Zuzana Čaputová je bývalá podpredsedníčka tohto hnutia a keďže prezident je apolitická funkcia, musela z hnutia vystúpiť. PSK chce sociálne spravodlivú ekonomiku, príležitosti pre každého a prístup ku kvalitnému vzdelaniu, zdravotnej starostlivosti, ale aj zamestnaniu. Krásne. Hovoria to vždy všetci a častokrát možno skončíme nachytaní, avšak tieto rezorty si určite budú vyžadovať pozornosť v najbližších rokoch, keďže nám horí nielen celá planéta, ale aj naše školstvo a zdravotníctvo. Táto strana nielenže naverbovala odborníkov, ktorí budú mať čo k tomu povedať, zároveň hlása hodnoty, ktoré sú podstatné pre korektnú politickú diskusiu. Myslím si, že aj preto táto strana zažíva rastúcu popularitu, pretože pre veľa ľudí je to naozaj nádej na lepšiu budúcnosť v tejto krajine. Medzi časté argumenty samozrejme patrí, že strana je mladá a ešte nemá absolútne skúsenosť s vládnutím, ale pokiaľ by bola aspoň percento pravda toho, čo hovorí napríklad Smer alebo Republika, ako Progresívne Slovensko so Sorošom majú vo všetkom prsty, tak myslím, že pokiaľ zvládajú toto, tak nejaké skúsenosti s riadením operácií budú mať. Pokiaľ spravili nejaký chybný krok, dokázali sa k tomu vrátiť a retrospektívne to možno nejako zhodnotiť a priznať si svoju chybu. Čo môže byť protiargument na to, keď povieš o niekom, že je mladý a neskúsený? Pokiaľ je pripravený a otvorený konštruktívnej kritike a je ochotný sa zlepšovať, každý sme niekde začínali. Niekto v komunistickej strane, niekto na univerzite v Cambridge. Preto sa na svet pozeráme tak inak. PSK tu je však vo veľmi nepríjemnom obklúčení. Hlas. Sociálna demokracia. Opäť. Lebo vy potrebujete sociálne istoty. Budeme sa tváriť každý rok, že vám navyšujeme dôchodky, aj keď to je vlastne zo zákona, že sa musia vždy zdvihnúť. Ale to neviete, lebo nič neviete. Ani to, že polka ľudí v Hlase je zo Smeru. A ani to, že polka z nich sú obvinení. A ani to, že poslanec, ktorý tejto strane posledný rok dal najviac finančných prostriedkov, je obvinený z korupcie. To nič. Petra Pellegriniho som urobil ja, celého. Moja úloha bude držať chrbát novému predsedovi vlády. Predseda Hlasu tiež je taký, že povie, ako akurát fúka vietor vonku. Furt iba niekde si naškrapkajú. No a potom tu máme Olano. Olano a Nová a Rómovia a Maďari a ešte Za ľudí tuším. A ešte vlastne kresťanskí extrémisti. By the way, všímam si, že k viacerým stranám sa pripájajú nejaké rómske organizácie alebo teda občianske združenia. A ja si toto veľmi vážim, pretože si myslím, že to motivuje vašich ostatných ľudí, aby sa nielen zaujímali o dianie, ale aj aby sa cítili viacej ako súčasť našej spoločnosti, pretože sú jej súčasťou. Ale asi vám nikto nepovedal, že ako menšiny, keby sa sami nejako zmobilizujete, tak vďaka nižšiemu volebnému prahu máte určite väčšiu šancu sa dostať do parlamentu a určite väčší priestor na to presadzovať nejaké veci k vašim problematikám. A viete, k Igorovi, myslím si, že jeho Joker vystúpenia sme ich tu mali za posledné roky už dosť. Čo sa týka odstraňovania korupcie, pravdepodobne nejaká medaila by mu tam na krku pristala, ale keď oni mohli, aj ja môžem. A dobre, možno by si prekusol tie ruské vakcíny, ale potom tu máme rodinný protiinflačný inflačný balíček, ktorý zrujnuje našu ekonomiku, pokiaľ nebude politická vôľa na to ho nejakým spôsobom upraviť alebo odstrániť.
populistické riešenie, ktoré v jednoduchosti zobralo peniaze samosprávam, ktoré musia navýšiť teraz cenu za služby občanom, ktorí síce možno dostávajú niektorý vybraný daňový bonus, bez ohľadu na to, či sú v hmotnej núdzi alebo sú extrémne bohatí. Aj keď dostávajú tieto peniaze, no tak samospráva musí zvýšiť cenu služieb, ktoré im poskytovala buď zadarmo alebo za veľmi malý poplatok, a v niektorých obciach nemajú ani z čoho svietiť. Nie je to len dôsledok toho, ale pamätáte si, ako som hovoril, že naše školstvo beží ročne na necelých 2 miliardách eur. Tento rodinný balík našu ekonomiku každý rok bude stať minimálne 1 miliardu eur, čo predstavuje pre takú malú krajinu ako je Slovensko naozaj veľké zaťaženie a mohli by sme mať laicky povedané dvakrát lepšie školstvo namiesto toho. Samozrejme, že nič nefunguje takto jednoducho, ale tým pádom ani nemôžeme bez potrebného vzdelania a hlavne individuálne od stola hádzať atomové bomby na našu ekonomiku. Len kvôli tomu, že to bude dobre vyzerať na billboardoch. Igor Matovič je ale showman a pred minulými voľbami mu to jednoducho vyšlo a samého ho určite výsledok volieb musel prekvapiť. Nemôžeme ho viniť za to, že sa zbláznil. Veď preto sa dostali do parlamentu ľudia ako napríklad Roman a Tabak. Však oni tam už nemali koho posadiť. A toto je tiež dôsledok takého ďalšieho javu, na ktorý by som chcel upozorniť, ale nečakám, že niekedy si to nejak hromadne všetci uvedomia. Keď volíš, rozmýšľaj aj ako volia ostatní. Nemyslím si, že ich väčšina ľudí volila s tým, že budú zostavovať vládu a ovládať tie najdôležitejšie úrady. No a tým vlastne, že boli neskúsení a pokazili to a zároveň prišla ekonomická recesia, globálna pandémia a všetky najhoršie veci na svete, tak je veľmi jednoduché povedať, že to zvládli a my to chceme tak, jak to bolo, keď tu boli tí predtým. Čo je problém? Saska ako nie sú zlí, ale ako hovorí jej predseda, nemusíme riešiť hladinu oceánov, Slovensko žiadny nemá. Z hyby nám robí aj graf počtu hlasov, ktoré by dostala strana Republika. Jej predseda je len taký, že to nevadí, že mi Európska únia cez plat europoslanca dáva mesačne 20 000. Európska únia je zlá. Aj keď si z týchto peňazí platím billboardy o tom, že keď budeme vládnuť, bude slovenský chlieb. Pritom slovenský chlieb už tu dávno máme v obchodoch. Problém s napríklad našimi potravinami nie je v politike, ale v tom, že ľudia, ktorí by šli Republiku, si kúpia aj poľské výrobky len kvôli tomu, že sú o 15 centov lacnejšie. Takže asi takíto národňári dôverujú stranám s takýmito riešeniami. Riešenie na problém, ktorý neexistuje, ale dobre sa na to nadáva. Pán predseda tiež asi postrádá elementárnu parlamentnú matematiku, keď vyhlasuje, že do 4 rokov chce zorganizovať referendum o tom, že odídeme z NATO. Tiež by chceli ovládať všetky bezpečnostné zložky, aby mohli všetko kontrolovať. Tí psi, čo si nevedia skontrolovať ani gramatiku, tak tí chcú kontrolovať celý štát. A keď vystúpime z NATO, no tak kto nás pôjde brániť? Súja na Mercedese? Že typek nevyzerá ako mafián. Ale ani moc ako ekologický Maďar. Určite by som chcel, aby tento človek bol nejakým spôsobom spojený s mojou politickou stranou a peniaze, ktoré robí na svojich všelijakých biznisoch, do nej nalieval. A aby jedného dňa chcel odo mňa, aby som mu to vrátil. To sa budeš báť, že ti padne mydlo aj doma v kúpelke. Pán Mazurek musí síce priznať, že je o mnoho sympatickejší, ako keď ešte chránil našu vlakovú stanicu. Je to jednoducho muž činu. A to je to, čo vnímam ako najčastejší dôvod, prečo sa ľudia rozhodnú voliť takúto politickú stranu. Ponúkajú im jednoduché riešenie na ich problémy a buchnutie po stole. Ľudia, ktorí nevedia, ako funguje štát a ako fungujú veci, potom veria tomu, že nejaké rýchle rozhodnutie tvrdou rukou pomôže zmeniť systém. Úprimne, podľa mňa z republiky nikto ani len netuší, čo by legislatívne urobil lepšie pre Slovensko. A táto strana mi príde vlastne, že nepriznaní náckovia / faškovia, lebo nie som historik a ani sa nepostavíme za to, že sme takí a vlastne chcú sa dostať iba do parlamentu a na nejaké úrady, aby tam mohli rodinkárčiť a dosadzovať svojich ľudí. Pokiaľ niekto verí, že títo ľudia naozaj chcú niečo spraviť pre Slovensko, tak by sa mal nad sebou zamyslieť. To není jak Kotlebovci. Tí sa za to aspoň nehambia. Keď už, no tak poriadne odsúdený nácek v peknej zelenej. To je jediná strana, ktorej to veríš, že sú fakt moc mimo. Ale napríklad to s tým diablom na tých peniazoch je pravda. Sme rodina je snáď prototyp príkladu. Strana je SRO v moci jeho hlavného predstaviteľa. Keďže pán Boris Kollár vstúpil do politiky tak, že sa mu darilo teda v biznise a chcel rozšíriť svoj vplyv. Podpora Ukrajiny a prozápadné tvrdenia sú príjemné, ale myslím, že predstaviteľom Sme rodina by sa možno kvôli nejakým vínam, čokoládkam a peňažkom páčilo, keby bol predsa len v tej justícii nakoniec nejaký ten
dvojitý meter, ktorý sa dá, Vieš, veď to je, boli sme na dovolenke spolu. A príde mi to, že takáto strana môže byť populárna len na Slovensku, kde ľudia dokážu uznávať kvázi kontroverzného biznismena, ktorý sa tvári na jednej strane, že zastáva konzervatívne hodnoty a na druhej strane má nekompletnú rodinu s niekoľkatými ženami. A vlastne nikdy neviete, ako sa bude rozhodovať. Vlastne viete, vždycky sa rozhodne tak, ako to vyhovuje jemu alebo jeho ľuďom. SNS. Orol Tatranský. Danko dáva po Robertovi Ficovi, ktorý zažil politickú klinickú smrť, asi najlepší comeback. Typek sa naučil rozprávať. Slovenská národná strana je mimochodom strana s relatívne rozsiahlou politickou históriou na Slovensku a nielen teda alkoholickou a následne potvrdenou korupčnou. A to je len taká zaujímavosť. Každopádne táto strana je hocikedy pripravená poslúžiť proruským kumpanom na to, aby im to vychádzalo. A to bola vždy ich dôležitá kvalita. KDH, a.k.a. neveľmi pekná abrevácia. Bratia a sestry, prosím vás, my máme bližšie ku korupcii ako ku duhovému PSku. A boli sme to my, kto so Smerom do našej ústavy zakotvil, že rodinu tvorí muž a žena. Takže preto. Jednoducho som tak mimo cieľovky tejto strany, že neviem ani, čo by som k nej vlastne povedal. Najviac jej ríču sa odohráva na nástenkách v malých obciach pri kostoloch a ponúkajú veľmi konzervatívne kresťanské hodnoty. Dobre Braško, vonku je vojna, na školách nám padá omietka, zdravotníctvo kolabuje a celý svet prežíva ekonomickú krízu. Pomodlíme sa neskôr. Demokrati. Akože chápem, ale chápete. Väčšinu demokratov tvoria ľudia, ktorí odišli z Olano a keď mohli zasiahnuť, keď boli vo vládnej koalícii, no tak boli častokrát ticho. Takže nečudujem sa, že veľa ľudí to bude brať tak, že svoju šancu už dostali. Ale však vodka v New Yorku stále sypí. Klamali nás a klamali by nás znovu. Pozri, pokiaľ to chceš vytroliť, no tak si vyťahni stranu Princíp a hoď to tam Attilovi Geňovi. V iných prípadoch by som vás chcel poprosiť, aby ste naozaj krúžkovali zodpovedne. Formujeme tým budúcnosť našej krajiny a dotýka sa nás to všetkých. Kým je ešte čas, zhovárajme sa, diskutujme. A prídime ako spoločnosť konečne ku riešeniu, ktoré nás niekam posunie. Pretože Slovensko si to zaslúži. Je to krajina skvelých možností, krajina krásnej prírody a hlavne šikovných ľudí, ktorých je naozaj škoda, pokiaľ odchádzajú do iných krajín. No to vzdelanie není až také zlé, keď odídete, ale vráťte sa! Vytvorme tu podmienky na podnikanie, ale nehovorme iba o tom, že chceme implementovať inovácie. Prídime s konkrétnymi riešeniami. Zavolajte mi. Ďakujem vám.